Hello, 我听不到。No, tak mám 76,2. Akože nie je to úplne najlepšie, ale nie je to aj najhoršie. To sa zvládne, je to 2 dní ešte do váhy, takže pohodička, tých 6 kg. Je to aj menej, lebo tam nejaká rezerva, takže to je nejakých 5 dačov. A vytrapím sa, sami vytrapím, ale pôjde to. Dám to. Počkaj, vám ukážem nový merch, čo mám. Ešte bio. Paradajzer. Žirujem srandu, lebo Paradajzer je vlastne... V nemčine to je, že druh paradajky, takže na základky si za mňa robili srandu, že som bol rajčák vždycky. Toto je najväčší problém, keď si veríš sám, že polovičku toho zješ ešte predtým, ak to naložíš na ten tanier. Tu si napríklad píšem, že to mám, to bol august a píšem, že jak som sa cítil po tréningu, či jak sa mi darilo na tréningu. Píšem si pri sile, že aké váhy zdvíham, že či sa to lepšie zhoršil. Keď si ho zapíšete, tak potom viete, či ste urobili dobre, alebo či ste urobili zle, lebo na konci toho týždňa si viete povedať, že toto bolo takto a cítil som to takto. A ďalší týždeň som to urobil napríklad viacej a cítil som sa inak, takže viete si to vypočítať to, že či trénujete dobre, alebo či trénujete zle. No, tak ideme vlastne sa ešte aj vystrčovať. Toto mám tu už asi pol roka, alebo aj dlhšie možno. Teraz všetci mi napíšu, že to vyzerá ako tam UFC Lajoško, ale dlho to už to tu mám. Takže vlastne tu strečujem. Skoro každý večer, alebo... Každé ráno sa aspoň vyguličkujem a vyvalčekujem a večer vždy pravidelne strečujem, lebo to telo si to vyžaduje. Tak mám takú svoju room, kde chillujem. Ten zápas je veľmi dôležitý pre mňa, lebo keď by som teraz nevyhral, tak by som sa nedostal o tú šancu sa pobiť o titul. Takže nechcem nič podceniť a nechcem nič nehrať na náhodu. Neviem si to predstaviť, že by som prehral vôbec. Ani si to nepripúšťam v hlave. A keď som si aj ten zápas premietal veľakrát, tak stále som vyhral. A dokonca sa mi aj snívalo. Až zatiaľ, keď sa mi snívalo, tak to bola pravda. Takže už je to dané. Nazdar. Čavec, ahoj. Tu máš na konferenciu. Jo, hodím to do auta. Úplatky. Dobrý deň, pán trenér. Pozrite sa najprv tu, musíte si kúpiť predpredaj. 12,99, aha, teraz ešte je 99. 9,99, výborné. Pôjme, opičáci. Nechaj, neklope. Ja už som vás čakal, sused. Karol nezapasil rok a pol, tak mu aj verím, že sa teší na zápas. Ten zápas už raz mal aj byť, takže približne nejaké tie veci technické sme si a taktické sme si už pripravovali. Potom prišlo maličké zranenie, tak sa to maličko oddialilo a zase sme sa do toho vrátili naspäť. Teraz Karol urobí výsek. Karol urobí výsek. Hop, hop. A musíš ísť chlapať, áno. Začíme. Dinga. Sparing partnera má na všetko. Yes, to je ono. Na stare down. Tak s Kyle'om nejsme nejaký vyhrotený. Že by som tam skočil do toho a išiel mi sa tam byť alebo niečo. Poľmi to bude také, že v kamarátskom duchu, ale nakoniec sa tí oči strednú a tej to už nebude kamarátske. 7, 4, 8. Kilo a pol. Tak reálne budem mať trošku menej, lebo tá váha nadvažuje asi o kilo a pol, tak podľa mňa budem mať tak doma 7,42, lebo tu mám vždycky aj od... Zle váži proste, od 2 kilo mám viac, alebo o kilo a pol. Vždycky bol nastavený, nebol nikdy taký, že on sa vedel vždycky dobre pripraviť, aj mentálne, aj reálne sám. Každým zápasom, aj v tom undergrounde, bol lepšie a lepšie psychicky pripravený do toho. Teraz bol posledný tréning. Koniec, už iba váženie, spraviť váhu
a tešiť sa na zápas, to je čo ma akože poháňa dopredu, všetky to trápenia, diety, to je ten zápas, keď konečne tam nastúpim, ťapneme si a už pôjdem na to. Spravili sme rozpičku, spravili sa nejaké nácviky, nejaké driliky, hlavne aby som sa potil vlastne. A teraz idem už len vyhádzať na vreco, ešte to dopotiť, ešte nejaké švihadielko, nech si môžem ešte dobrú večeru a o 9 idem už len na lapy. Toto je najhoršia časť, ja si myslím, všetkého, celej tej prípravy a všetkého toho okolo. Toto seba zaprenie a hlavne toto už málo vody pijeme ku koncu a už aj dehydrovanie trošku a stále trénovať, aby nám tá váha išla dole. Takže nič príjemné, tak hovorím, idem si láhnuť a večer labky. Po nejdelší turnajové pauze se MMA vrací v plné síle na obrazovky. Oktagon poprvé v pevnosti Brno. Bleda, Broš, Porároš, Ryšavý, Paradajzer. Chuť zase bojovat a hlavně vítězit požene elitu domácí scény. Oktagon 16. 26.9. živě pouze na oktagon.tv.